Party menu EU a Cinema Movies Club Trenčín vás pozývajú 20. júna na koncert svetoznámej speváčky Iny. Zažite jednu zo svetových hviezd úplne naživo. Vystúpia aj Twins, Fresh Clubber and Bello a Delicious Ladies. Ina už 20. júna v Cinema Movies Club Trenčín. Viac informácií a vstupenky zakúpite na Party menu EU.